Prázdniny u detka. Vieš čo, teraz ma napadlo, u toho chrachla starého deda nebude internet ani Wi-Fi sieť. A čo je najhoršie? Nebude tam salón na nechty! Čože? Také miesto vôbec existuje? Do Prkvančic, dedo! Áno, veľmi sa na vás teším. O 2 minúty prídete? Áno, čaute. Wow, ten vidiek nie je až taký zlý, ako som si myslela. Počkať, chyba, my máme ísť presne tam. Ale nemôžem za to, že tá tetka bola farboslepá a dala ti červený lak. No, tak sa do toho nestaraj. No keď ste si usadli, tak dobrú noc. Toto akože budeme spať? Ježe, toto je len podkrovie. Hej, vieš čo, v noci sa vykradneme do nechtového salónu. Prenechci všetko. Čo tu robíte? Vybavky stále. Vráťte sa! Poďte, ideme niečo pomôcť detkovi. Zelené svetlo! Stúpla som do hovna. Keď som bol mladý jak vy, tak som musel od 6 ráno celý deň makať na poli. Šup, hop. Tak chcem, aby ste si to skúsili aj vy. Nájdete tam. Hej, susedu! Ak ten tvoj dobytok stále nám bude ničiť pole a všetko, tak ti všetky zabijeme! Aj teba! Čo? To je čistá lož! No, poďte. Dedo tu konečne nie je! Toto je váš darček na pamiatku. S pozdravom, dedo. Fuj, to čo je? To bol len sen. Vy hlúpane, vy ste to tam zabudli. No čo už, som rada, že som doma.